teraz sa nám tu trocha oteplí, lebo na scénu prichádza Maxim a jeho telefonická súťaž. Vítam vás diváci pri sledovaní vášho obľúbeného Naughty kvízu. No neuveríte mi, ale dnešné slovíčko začína na hetero. Áno, milí priatelia, dnešné slovíčko začína naozaj na hetero. Takže tu vidíte číselko, vy mi volajte, vytačajte a keď sa mi dovoláte, tak môžete vyhrať 200 slovenských korún, čo je 6 eur a 64 centov. A keď sa mi dovoláte, tak sa môžeme aj porozprávať. Napríklad, čo ste robili včera? No ja som bol včera v požičovni s Rénem a sme si požičali DVDčko, že Slunce, seno, erotika. No to je ale úplne skvelé. A tam je tá Helenka, že no ona je božská, naozaj božská. Tak volajte, vytačajte a čakám na vaše telefonáty. Stále nič? Nikto sa nám nedovolal? Tak si pustíme aspoň nejakú hudbičku na zatancovanie. Som prvý chlapec, som krasavec, volám sa Kira, som zúma. Stále sa nám nikto nedovol? No tak rozmýšľame, stále nedochádza hetero niečo. Hetero niečo, no tak volajte, už nie je to také ťažké. No volajte. Áno, počujem, že sa nám niekto dovolal. Kto je tam? Áno, tu je Kamil. No povedz nám, Kamil, odkiaľ že si? No ja som z Hornej Dolnej. No a aký je tvoj typ, Kamilko? No ja si myslím, že by to mohol byť krokodíl. Nie, Kamil, nie je to krokodíl a ja som ti tak držal palce, no je mi to ľúto, nevadí, skúšaj, volaj, môžeš možno uhadneš na budúce. No tak volajte, veď. No volajte, lebo keď ja za chvíľu začnem odkrývať to slovíčko, tak vy si poviete, že Ježiš, aké ľahké, no ja som to vedel, že som ja nevolal. A prečo? Prečo som nevolal? No lebo medveď nemá zips. Vy naozaj nechcete vyhrať tie peniažky? Keď ich vyhráte, môžete ísť do nákupných centier. Aha, ja som si kúpil bohovský opasok v avione. Alebo môžete ísť do kina, no hoci čo, kebyže ja vyhrám, no tak ja by som šiel s Gabikou do Solárka. Stále nič? Môžem odkrývať? Môžem? No dobre, tak ja to odkrývam. Bože, som sa pichol do prsteka, nevadí, pokračujeme ďalej. No je to heterochromia, moji priatelia, také jednoduché, no toto ste mohli vedieť. To je úplne jednoduché, no heterochromia je to porucha prejavujúca sa vo filogenéze organizmu, pri ktorej dochádza predčasnému vývoju určitého orgánu pred inými, alebo naopak sa jeho vývoj oneskorí. No nevadí, tak skúšajte, ja sa na vás teším zase zajtra. Pa, pa!